Dve tretiny sme boli viac ako vyrovnaný super. Chlapci bojovali, dreli. Aj sme supera za tie dve tretiny prestrieľali, o 2, o 3 strely. Bohužiaľ, nemáme takých hráčov, ktorí by vedeli využiť gólovú príležitosť a streliť gól. Tam sa ukázala skúsenosť supera extraligového, bývalé mužstvo extraligy, že dokážu z pár šancí, ktoré sa im vyskytnú, streliť gól. Tie prvé 3 góly to bola ukážka toho, ako sa premieňajú gólové šance. Do poslednej tretiny sme išli zvrátiť zápas, ale bohužiaľ dopredu aj dozadu musia hrať všetci hráči. A zabudli sme jaksi na obranu. Otvorili sme priveľa priestoru pre supera a ten nás tvrdo trestal 4 gólmi.